Vítajte. Toto je užívateľská príručka odšťavovača Fitmix Juicer, z ktorej sa naučíte, ako správne používať Fitmix Juicer a tiež sa od nás dozviete niekoľko užitočných rád. V krabici nájdete jednotlivé časti odšťavovača Fitmix Juicer. Nájdete tu aj užívateľskú príručku a receptár plný receptov na nápoje bohaté na vitamíny. Pred prvým použitím si prečítajte užívateľskú príručku. Vyberte z krabice nádobku na zachytávanie šťavy, čistiacu kevku, trup prístroja a nádobku na zvyšky dužiny. Odšťavovač používajte vždy len na čistom, hladkom a vodorovnom povrchu. Nasaďte zásobník, ktorý zbiera zvyšky odstredeného ovocia a zeleniny. Nádobka na zachytávanie šťavy má aj oddeľovač peny. Ak nechcete, aby na odstredenej šťave plávala pena, vložte do nádobky na šťavu aj oddelovač peny, na ktorom sa pena pri vyliatí šťavy zachytí. Čistiacou kefou možno vyčistiť veľkú časť nečistôt, ale nerezový filter a oddeliteľné plastové časti možno umyť aj v umývačke riadu. Na prednej časti trupu prístroja sa nachádza LCD display s vypínačom a zapínačom. Sú tu tiež tlačidlá na nastavenie stupňa otáčok. Na odšťavovači Fitmix Juicer sa nachádza aj bezpečnostná rúčka. Ak ju sklopíte smerom nadol, môžete sňať kryt odšťavovača. Vo vnútri prístroja nájdete nerezový filter s dvomi úrovňami. V strede filtra sú malé, ostré čepele. Ich úlohou je nadrobno posekať ovocie a zeleninu. V záujme vašej bezpečnosti nikdy nesiahajte na čepele rukami. Filter s dvomi úrovňami správne zapadá do odšťavovača vtedy, ak pri jeho umiestnení počujete zacvaknutie. Na kryte odšťavovača nájdete otvor na vkladanie surovín, do ktorého môžete pomocou piestu pomaly a opatrne zatláčať zeleninu a ovocie. Zdvihnite bezpečnostnú rúčku smerom nahor, až kým na oboch stranách nezačujete cvaknutie. Prístroj môžete uviezť do chodu len vtedy, ak je bezpečnostná rúčka presne na svojom mieste. Umiestnite nádobu na zachytávanie šťavy pod odtokovú rúrku. V krabici nájdete aj krátky návod na použitie prístroja. Pozorne si ho prečítajte, aby ste predišli prípadným problémom. Čím je ovocie alebo zelenina šťamnatejšia a mäkšia, tým nižší stupeň treba nastaviť. V návode si vyhľadajte vhodný príklad. K odstredeniu pomaranča zvolte prvý alebo druhý rýchlosný stupeň. Ak chcete odstrediť mrkvu, zvolte piatý stupeň. Prístroj možno súvisle používať najviac 3 minúty, inak sa prehreje. Po zapojení prístroja do elektrickej siete začne LCD display blikať. Po zapnutí nastavte žiadaný rýchlosný stupeň a vložte 2 až 3 kusy zeleniny alebo ovocia do otvoru na vkladanie surovín. Nikdy nesiahajte do otvoru na vkladanie surovín holými rukami. Používajte na to vždy piest na zatláčanie. A teraz vám ukážeme, čoho by ste sa mali vyvarovať. Našej ukážke si herec zvolil na pomaranč príliš vysoký stupeň a kúsky ovocia zatláča príliš silno. Je veľmi dôležité, aby ste si zvolili vhodný rýchlostný stupeň a aby ste piest zatláčali primeranou silou. V záujme dokonalého výsledku zatláčajte piest iba jemne. Nechajte prístroj pracovať za vás. Ak chcete prácu prerušiť, stlačte jedenkrát vypínač. Ak chcete prístroj vypnúť, Stlačte vypínač ešte raz. Na displeji sa zjaví nápis OFF. Nerezový filter treba po každom použití starostlivo vyčistiť, lebo k dokonalému odšťaveniu sú nevyhnutné čisté čepele. Vyberte filter z prístroja a čistiacou kefou ho očistite od najväčších nečistôt. Potom vložte nerezový filter a plastové časti prístroja do umývačky riadu. Prajeme vám veľa úspechov pri používaní odšťavovača Fitmix Juicer a dúfame, že naša filmová užívateľská príručka vám pritom bude nápomocná. Váš tým Mediashop.